Všetko, čo budeš dnes večer počuť, sú slová troch mŕtvych ľudí. Neboli to priatelia menšieho zla. Neboli to umelci kompromisu. Pred 70 rokmi ťahali za nás horúce gaštany z ohňa. Pred 70 rokmi držali vlčiu stráž. Niekto vraví, že keď chceš dnes prežiť, musíš byť trocha crazy. Možno takí boli. Ale títo mŕtvi romantici videli vo svojich básničkách ďalej ako všetci ostatní. Zostala tu po nich nielen horká pachuť pravdy, ale najmä mrazivé, na svoju dobu až priodvážne proroctvá, ktoré sa stali svedectvami zlyhania väčšiny a hrdinstva nemnohých. Počúvajme a pozerajme. Ani muk. Vstupné za nás zaplatili iní. Životom. Nehovor, že nepočuješ svojich vlkov tam niekde v duši. Ustarostene sa ti snažia dať najavo, že niečo nie je v poriadku. Dobre, tvár sa, že nič, ale jedno oko maj pootvorené. Ako vlk, čo nikdy neprestane bdieť. Dnes tu budeš počuť veľa príbehov. O mŕtvych básnikoch, ktorých posledné slová našli až v hrobe. O generáloch, ktorých hroby nikto nikdy nenašiel. O vojakoch, ktorých mená na hroboch ďaleko od vlasti v čudnej abecede dnes nevieme prečítať. Vo svojej dobe to boli dobrodruhovia, mali odvahu ísť proti prúdu. Dnes by sa povedalo crazy. A o tom to často celé je. Aspoň na začiatku.